vzadu nevidím. Zkusme, ať už všetci vpredu, nebo niektorí sa ulievame. Jaroslav, Rakay! V mojej pravej ruke elektrickú gitaru obsluhuje talentovaný bratislavský muzikant, ktorý nám zasa na všetko, až my sme ho nahovorili na elektrickú gitaru. Na naozaj skvelo, volá sa Ivan Venkovič. Takéto muzike používa. Bol vymyslený na Slovensku v dolnej krupe, myslím ten nástroj. Človek, ktorý ho obsluhuje, aj pácha dobro, aj hrá na dobro. Milan Benkovič. No a moja milá povinnosť je predstaviť posledného člena. Rád by som ešte v rýchlosti spomenul našich dvoch členov, ktorých nevidíte, možno je to náš Majko Rajs za zvukom a Lacko na šofér. Posledný člen tejto
väčšinej formácie sa volá Jaro Šimo zo Šterus. Gitara spieva. Ja by som chcel na záver poďakovať vám. Vy si zatlieskajte, lebo si naozaj skvelí. Bavte sa tu celé 3 dni. A keď sme sa vám páči, kolega, môžete napísať aj na Facebook alebo na stránku a to isté, keď sme sa vám nepáči. Milí priatelia, presne za 12 hodín sa uvidíme po mojej pravej ruke tam na tom zavalenom pódiu na malej scéne, Lodenička scéne. O 13.00 vám tam zahráme nám vlastný blok, vlastný koncert. Takže dúfam, že sa s mnohými stretneme a my vám ďakujeme veľmi pekne, Lodenica, Neznámi sa lúčia. Silný dáš, ty mám pre nás obláš, ty sa schúval len jeden z nás, potom druhého nepoznám, znova oheň, zimu aj silný mraz, skúsi to znova na ďalší krás, ale zostáva len sedem dní, či sa to vôbec podarí.